Posielam srdečný pozdrav z Banskobystrického námestia. Po 2 roky sa toto námestie stalo centrom slovenského folklóru. Tohto roku to bude trochu inak. My pôjdeme za vami. Očová patrí medzi obce s bohatým kultúrnym aj spoločenským životom. Poďme si priblížiť umenie a krásu krojov tejto časti Slovenska. Nuž, snímame ti dolu pártu z hlávky, aby som ti nevestička milá pripomenul, že ťa očakávajú nielen povinnosti nové manželské, ale veríme aj časom povinnosti materské. A teraz už ty môžeš po pravej strane svojho mladého muža sprevádzať a celý život jeho ducha naplňať. Poprosím ženy, aby nevestičku začepčili. Zase 9 rôčkov, za 7 týždňov, aj za 7 hodín. Mamička moja, to je za veľa, ja to nevydržím. Urobím sa vám, mamička moja, vtáčiko. Podpoľanie je známe svojimi krátkymi košeľami, preto nás aj volajú holopupkári. Je o tom aj anekdota, že to je kvôli tomu, že výglašský pán nechal odstrihnúť košele očovanom, aby nemohli za tie košele nič schovávať a nič pokradnúť z výglašského zámku. Ale má to praktický význam taký, že ten kus plátna, ktorý sa utkal na krosnách, sa len na polovice prehol, vytvoril sa otvor na hlavu a krk a samozrejme na trup a zošili sa rukávy. Vidíte napríklad, že nevesta v očovej mala nie nejaké veľmi veselé oplecká, ale boli takéto čierno-biele. Na sebe musela mať nevesta zelenú sukňu, trošku sa nám otoč, čo je symbol plodnosti, takže z takéhoto sukna nosila nevesta na svadbe zelenú sukňu. Každá si vyšívala oplecká zásteru sukňu sama. Na hlave nevesty napríklad nosili takúto partu, veľmi zvláštna, s takými rožkami, čo malo určite magický a ochranný význam v tej dobe. Mladé nevydaté dievča zasa malo hlavu ozdobenú stužkami. No a na krku nesmela chýbať buď takéto korálky, alebo zamatka. Očová, folklórny súbor Očovan.